Tak pozdravujem z Norska, takéto parádne auto sme si požičali. Bolo to pekne drahé, na deň to vychádzalo okolo 80 €. A je to elektromobil. Zaujímavé vlastne to, že elektromobily tu vychádzajú oveľa lacnejšie na požičanie. Najlacnejšie nejaké úplne maličké autíčko so spalovákom vyšlo oveľa viacej ako takéto elektro. A celkovo sú tu elektromobily oveľa viacej rozšírené, že minulý rok boli predaje elektromobilov z 80% celkového objemu. A napriek tomu, že Norsko je najväčší producent ropy v Európe, tak spalováky sú tu riadne obmedzené vysokými daňami a preto všetci radšej si kúpia už elektromobil. Na kraji Stavangeru nechávame auto a chystáme sa na tento kopec, čo najvyšší v okolí, Dalsnuten sa to volá. A mali by byť odtiaľ pekné výhľady na mesto. No počasie je na Norsku zatiaľ celkom v pohode. A tie ovečky sú tu ale nejaké veľké, také fakt, že kusy. No a toto je naše ubytko, ktoré sme našli cez Airbnb. Je to celkovo pre 6 ľudí, a to je teda 5. A vychádza to na osobu neskutočných 16 €. Na Norsko je to neuveriteľné. Tak máme ďalší deň výletu. Dnes sa chystáme na asi najznámejšiu vec v celom Norsku, Preikestolen. Pozerali sme aktuálne radarové snímky, že koľko ešte bude pršať. A vyzeralo to na 3/4 hodinový dážď. Tak sme vyrazili. A po pár minútach vyťahujeme slnečné okuliare. Takže takto asi vyzerá v Norsku. Parádna príroda, vodopády, samé jazierka. Takto pokračuje výstupovka. Tak a sme na samotnom vrchole. Ľudí tu nie je až toľko, ako som čakal. Nejaké zástupy tu nie sú. Je celkom fajn. A kúsok nad najznámejšou vyhliadkou si dávame takýto obedík, pauzičku. Už bez davov, s parádnymi výhľadmi. A po ceste dole už vidíme troška väčšie davy. Ročne to tu navštívi až 350 000 turistov, takže ani sa nečudujem. Určite treba sem ísť nejako skorej ráno. No a do Stavangeru ideme takýmto parádnym tunelom. Takmer 300 metrov pod hladinou mora. A dĺžka je vyše 14 kilometrov. Pri prehliadke centra zatiaľ dáme nabiť auto. A teraz sa už nachádzame v starom centre Stavangeru. Také pôvodné drevené domčeky. A teraz sa nachádzame v hlavnom prístave Stavangeru. Dnešná turistika dobre začína. Smerujeme na Kierak a parkovali sme trošku ďalej. Pokračujte 400 metrů. Lebo hlavné parkovisko stojí až okolo 30 €. Tak sme si hovorili, že kúsok si odšlapeme. Teraz sa nachádzame už vo výške okolo 1000 metrov, takže je tu podstatne chladnejšie. A je to celkové odľahlejšie to územie, takže tých turistov je tu oveľa menej. Šlapeme tu skoro sami, je paráda. Počasie je celkom fajn, takmer nefúka. A ani zatiaľ nepršalo dneska.
A pred nami posledný úsek, už finálny. A pozadí vidíme známy Pierak Bolton. No, postaviť sa na ten kameň, to chce fakt odvahu. 984 metrov dole, hĺbka. Zdá sa, že niekedy tu môže byť dokonca rady na ten kameň, ale my máme celkom šťastie, že takmer nikoho tu nie je. Čakať sme nemuseli. No a takto sa to dá pozrieť, že ako vlastne vyzerá ten prístup. Tak to je brutálny zážitok na tomto kameni stáť. Je to fakt adrenalinové, oveľa viac ako som čakal. Ale takmer kilometrová hĺbka na túto stranu. To sú krásne scenérie ešte s takýmto vodopádiskom obrovským, ktorý padá až dole do fjordu. Tak to je fakt nádhera. Vyšlo nám slniečko, nefúka, plná idylka, neprší a takéto výhľady. A úplne najlepšie je to, že nikoho tu nie je, iba my. A krásne výhľady. No sranda, že normálne v takýchto skalách sú ovečky. To by som tu vôbec nečakal. Som ešte nevidel asi kebyže nejaké kozy alebo čo, ale ovce v takýchto skalách. A teraz ešte pozrieme Lyse Fjord aj zo spodu. Dá sa sem dostať autom. Takéto parádne vodopády. A je sranda, že vlastne toto je morská voda. V takýchto horách tu. Keďže to je fjord. Nóri sú známi tým, že radi trávia čas v prírode. No a takto si stávajú chatky v krásnom prostredí. Dokonca tam nevedia ani žiadna cesta. A po celom Norsku je na 5,5 milióna obyvateľov viac ako 400 000 chát. Po ceste na obytko ešte si pozrieme takýto parádny vodopád Manafossen s výškou 92 metrov. No, takéto krásne výhľady máme ešte po ceste naspäť. Ovečky všade. Máme posledný deň výletu a dnešným cieľom bol tento kopec, ale počasie je také norské. Tak uvidíme, kam sa dostaneme nakoniec. Ale nejaké výhľady by sme mali mať na fjord. Počasie nie je moc dobré, všetko je strašne šmiklavé a mokré, takže skončíme na tejto prvej výhliadke nižšej a ešte si ideme pozrieť oceánske pobrežie. No a hneď vedľa letiska sú takéto pekné pláže s pekným pieskom a nejaké bunkre z druhej svetovej vojny. A je tu riadna zima. No a na bunkroch sa dajú názrieť celkom pekné malby. No a pred vrátením ešte sme potrebovali dobiť naspäť batérie, čo bol celkom problém nakoniec. A vystriedali sme 3 pumpy kvôli tomu, že boli častokrát pomalé rýchlosti nabíjacie. Takže s tým treba rátať pri elektromobiloch. A toto vyzerá, že bude za pár minút nabité.